Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany Sloboda a Solidarita na tému Náš župan dodržal sľub, Juraj Droba sa vzdal poslaneckého mandátu, novým poslancom sa stáva Radoslav Pavelka. Vítam Juraja Drobu, župana Bratislavského samosprávneho kraja a nového poslanca za stranu SAS Radoslava Pavelku. Pán Droba, nech sa páči, máte slovo. Vážení kolegovia novinári, toto je moja dnešná rozlúčka s Národnou radou a tým pádom aj s mnohými z vás, ktorí viaceré tváre vidím, že v podstate od začiatku, kedy som tu bol, tak ste tu boli, niektorí ste novší. Chcem poďakovať za spoluprácu všetkým poslaneckým kolegom, aj tým z vládnej koalície, aj opozičným z iných strán, samozrejme zo strany SAS. Chcem poďakovať aj vám za korektnú spoluprácu a chcem deklarovať, že úprimne držím palce kolegovi Radovi Pavelkovi, jednému z prvých členov Sasky, ktorý sa dostal na mandát poslanca a bude si vykonávať svoju prácu. Predpokladám, že kvalitne a dobre a nahradí ma dokonca v jednom z výborov. Dodržiavam svoj sľub, ktorý som dal pred voľbami. Je to v podstate politika strany SAS, že výkonná funkcia tohto rangu by sa nemala kombinovať s mandátom poslanca Národnej rady. Obidve pozície vnímame ako prácu na plný úväzok. Po prvých dvoch mesiacoch na župe si dovolím povedať, že robiť župana je viac ako plný úväzok. Je to práca, ktorá obnáša veľa práce cez víkend. Ak to myslím naozaj vážne, čo úplne myslím a je tam veľa roboty, tak idem sa naplno venovať župe a idem vstupovať intenzívnejšie do toho, ako vyzerá Bratislavský samosprávny kraj. Mením poslaneckú lavicu za výjazdy do miest a obcí, do stretnutí s učiteľmi, s aktivistami, s dopravnými inžiniermi. Idem riešiť aktuálne problémy, síce nie celého Slovenska, ale jeho vstupné brány, to znamená Bratislavského samosprávneho kraja. Mám takú prvú príjemnú skúsenosť, že po necelých dvoch mesiacoch práce na župe aj s mojim novým tímom sme v piatok predkladali rozpočet na rok 2018 do zastupiteľstva a získal som pre neho podporu všetkých poslancov, okrem jedného, ktorý sa pomýlil a hlasoval, takže sa zdržal, ale potom nám deklaroval, že chcel hlasovať za, takže beriem to tak, že vlastne 47 zo 47 prítomných poslancov zahlasovalo za rozpočet vrátane 5 poslancov z klubu Smeru SD. A toto je cesta, ktorou chcem ďalej ísť. Ja si myslím, že samosprávna politika by mala ľudí viacej spájať ako rozdeľovať. A nejdem sa hrať ani na opozíciu, ani na koalíciu, ale idem robiť tú politiku tak, aby som vyhovel vždy väčšine zastupiteľstve a snažil sa robiť všetko po nejakej generálnej zhode a dohode toho, čo ten kraj potrebuje a čo sú úplné priority. Možno to znie ako fikcia v Národnej rade a tu asi tá stranická politika ešte bude hrať svoju úlohu dlhodobejšie. Neviem si celkom dobre predstaviť, ako by mohla fungovať Národná rada so 75 nezávislými poslancami. To je moja situácia v zastupiteľstve na župe, ale možno, že postupne dospeje Slovensko aj k tomu. Chcem teda ešte raz poďakovať všetkým kolegom z Národnej rady za korektnú spoluprácu. Špeciálne vyzdvihnem aj poslancov Smeru, ktorí mi zahlasovali za pár mojich návrhov zákonov. A opäť chcem ešte raz povedať, že takto si myslím, že by mohla fungovať politika, ak by sme trošku upustili od vlastných eg a viacej sa sústredili na to, čo je dobré a dôležité pre Slovensko. No a na záver chcem povedať, že dúfam, že Bratislavský samosprávny kraj vždy bude nachádzať oporu v nejakých legislatívnych veciach, ktoré budeme od Národnej rady potrebovať. Takže ešte raz všetkým poslancom, aj vám všetkým novinárom sa chcem poďakovať za spoluprácu a týmto sa lúčim. Dovidenia. Prajem všetkým pekný a príjemný deň. Ja by som sa na začiatku chcel ešte poďakovať Jurajovi za našu spoluprácu, keďže sa už poznáme dlho rokov v SAS. A chcel by som mu pogratulovať ešte k úspechu vo VUC voľbách a vysloviť presvedčenie, že je už na správnom mieste a že kraj pod vedením sa bude rozvíjať k lepšiemu a spokojnosti všetkých obyvateľov. Ďakujem. A teraz mi už dovolte, aby som možno pár slov povedal o sebe. Moje meno je Radoslav Pavelka, mám 44 rokov a pochádzam z Nitry. Členom SAS som takmer od jeho začiatkov v roku 2009. Od tohto obdobia som zastával pozíciu okresného predsedu v Nitre a v roku 2017, keď sa menila celá regionálna štruktúra, sa mi dostalo cťou a stal som sa krajským predsedom SAS pre Nitrianský samosprávny kraj. Súčasne od roku 2014 pôsobím aj v Republikovej rade SAS a tento mandát mi bude končiť na budúci rok v roku 2019. V Národnej rade budem pôsobiť v dvoch výboroch. Prvý je
výbor pôdohospodárstvo a životné prostredie a druhým je osobitný kontrolný výbor Národnej rady Slovenskej republiky na kontrolu činnosti SIS. Vo svojom profesívnom živote som sa venoval najmä práci v oblasti súkromných bezpečnostných služieb. Vyštudoval som Vysokú školu Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, odbor etika. V súkromnom živote som ženatý a som hrdý otec dvoch skvelých detí. Zatiaľ toľko, ďakujem pekne. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Tak ste načetli, že ktorý výbor budete pôsobiť a máte nejaké presne konkrétne priority, ktoré by ste chceli presadiť? Vo výbore, osobitom kontrolnom výbore na kontrolu činnosti SIS by som chcel sa hlavne zamerať na dohliadanie činnosti tejto organizácie, aby bolo všetko na poriadku. A vo výbore pre pôdohospodárstvo a životné prostredie sa budem snažiť presadiť také zákony, ktoré budú vyhovať čo najviac všetkým ľuďom, ktorí sa tejto oblasti venujú. Napríklad? Napríklad teraz predkladáme a budeme na tomu tlačovú konferenciu pozmeňovací návrh k zákonu o zmene pozemkov, ktoré teraz sa prerokovávajú. Chceme tam zmeniť dĺžku, tá dobu, kedy sa budú môcť predkladať títo ľudia z žiadosti o zmenu tých pozemkov. Ďakujem. Dobrý deň, Gabriela Kajtárová, Slovenský rozhlas. Pán Pavelka, pôdohospodárstvo a SIS, to sú také dosť nesúvisiace rezorty. Viete povedať, že čo teda bude na vašou naozaj prioritnou činnosťou v parlamente? S čím vás môžu aj novinári zastavovať, oslovovať? Ja sa budem snažiť sa venovať čo najviac problematike pôdohospodárstva, hoci nie je mi úplne blízka, priznám sa, ale tým, že som náhradníkom, tak sme museli tie výbory poriešiť tak, ako sú. Ja pevne dúfam, že bude mojou veľkou oporou pani Janka Zemanová, ktorá je našou poslankyňou v tomto výbore a s ktorou budem úzko spolupracovať. Ešte otázka na pána Drobu. Malo by byť v zákone, že sa župan, starosta, primátor a tak ďalej vzdá poslaneckého mandátu, prípadne vaša strana príde s niečím takým v blízkej budúcnosti? Lebo dnes sa to stalo dobrovoľne. Hej? Áno, bolo to dnes dobrovoľné, bol to môj predvolebný sľub, ktorý si týmto plním. A osobne si myslím, že SAS v prípade, ak bude po roku 2020 vo vlade, tak to bude jedna z prvých vecí, ktorú navrhneme a presadíme formou zákona. Mne sa zdá byť zvláštne, ak primátor hlavného mesta alebo primátor niektorého z krajských miest, prípadne jeden z 8 županov, by mal vykonávať ešte aj mandát poslanca Národnej rady. Treba preskúmať ústavnosť takéhoto návrhu, ale myslím si, že SAS pôjde do toho úplne naplno a budeme to presadzovať. Ak už nie sú ďalšie otázky, ďakujem za pozornosť a pozývame vás o 14.20 na tlačovú besedu, na ktorej sa takisto zúčastní aj pán Pavelka. Všetko dobré zatiaľ. Dovidenia. Premiéra media. Dobre sa.